Martine sa na finále atletickej ligy predstavili aj mnohí atleti z našej špičky a tak sa prítomní dočkali zaujímavých súbojov. Žiaľ, šprinterom kazil časy mimoriadne silný južný protivietor, ktorý dosahoval silu aj okolo 4 metre za sekundu. A tak Jan Volko z našej atletiky Bratislava vyhral beh na 100 metrov za 10,91. Matej Balúk z Dukly Banská Bystrica na druhom mieste strácal 500. Senzáciou sa ale skončila súťaž na 200 metrov, kde Matej Balúk, špecialista na prekážky, dokázal získať cenný skalp halového majstra Európy na 60 metrov. Jan Volko na domácej scéne nenašiel premožiteľa snáď celú dekádu. Teraz Matej Balúk išiel za 21,41, Janko Volko za 21,66. Po tej zakrute, áno, po tej prvej stovke som videl, že som ho trocha tak stiahol a čakal som na jeho útok, ale nejak neprichádzal a už som to šiel len do cieľa. Tak neviem, je koniec sezóny, forma už nie je. Myslím si, že dnes bol Matej lepší a to je všetko, čo k tomu mám povedať. Matej Balúk sa neskôr postavil aj na štart hladkej 400-ky, kde proti nemu stál istý účastník majstrovstiev sveta v Tokiu, Patrik Demeter zo Slavie STU. Teraz už na jeho výnimočné tempo nestačil. Patrik dokázal, že je na Tokio výborne pripravený. Utvoril si osobný rekord 45,92 a je už 5. v historických slovenských tabuľkách. A je to aj správny kolega z reprezentácie, keďže si dali podmienku, že ak ich čas sa nedostane pod 47 sekúnd, skočia si do vodnej priekopy. Matej išiel za 47,45, ale do vody išiel aj Patrik, ktorý bol s výkonom veľmi spokojný. Výkon po 46 som nečakal im v tom najlepšom, o to viac sa tomu teším. A bol ten vietor divoký, ale myslím, že aj celkom pomohol, lebo skoro celú 300-ku mi fúkalo do chrbta. A tá posledná stovka už bol veľký boj, ale som rád, že som to dotiahol. V celkovom bodovaní vyhrali muži Slávie STU súťaž družstiev o viac ako 120 bodov pred Duklou Banská Bystrica a ženy ešte dominantnejšie s náskokom 153 bodov pred našou atletikou Bratislava. Je jasné, že v súčasnosti sa na Slovensku robí najlepšia atletika na mladej garde. I preto nás Slavia STU bude reprezentovať na Európskom pohári majstrov. Už vidím teraz celkom ťažké vybrať, lebo tam sa súťaží v inom štýle, iba jeden pretekár na disciplínu, takže vidím, že bude boj o miestenky.
ženský majster? STU! Kto je pánsky majster? STU! Kto to zázraz vyhral? STU! A kto to vyhrá najbližších 10 rokov? STU! A kto ide na európsky pohár? STU! To má najkrajšie baby.